Asi žiadna iná hra na tomto kanále nebude mať 30 dielov ako práve Victoria 3. diel. Vítajte, milí diváci, budeme pokračovať ďalej. Máme tu prebiehajúcu revolúciu, preto sme museli uzákoniť to, čo sme vlastne ani nechceli uzákoniť, ale takisto nás tu nutia uzákoniť toto. A toto sa mi náhodou celkom pozdáva. Takže to bude náš ďalší krok, čo sa týka technologického rozmachu. Zdá sa, že budeme mať čoskoro vynájdené absolútne všetko, takže tam nás nemusí asi toho veľa zaujímať. Mrkneme sa tu na to, čo by sme mohli teoreticky predávať. Máme obrovské množstva grainu. Stále viac a viac a viac a viac grainu. Tak to exportníme niekomu, ukáž to sem. Čiže napríklad to môžeme dať sem. 1400 grainu, to je celkom dosť. Potom máme veľa malých zbraní. To by niekto chcel. Napríklad sem. Výborne. A potom ešte môžeme exportovať zo pár tankov. Napríklad. Tanky nikto nechce. Nechcete tanky? To mi aj nehovor. Tak to vám okamžite vyhlasujem válku. Dobre, finančne sme na tom celkom dobré. Politicky pôjdeme asi do tohto, že si vylepšíme 40% welfare payments. Tak. No a budeme sa pozerať na to, že čo by sme ešte chceli vylepšiť. Myslím, že naposledy sme dosť vylepšovali tunak elektrínu, takže elektrické energie je naozaj dostatok. Nedostatok je rýb, ale to asi nemáme stále ako vyriešiť, pretože nie sme rybolovná krajina, sme nerybolovná krajina, takže si môžeme akurát tak pozerať na tie ryby, že existujú. Troška tak ten papier 28%, ale to vôbec nie až také hrozné s tým papierom, ale akože papieráreň myslím si, že míňa, ale nie, ona míňa dostatočne veľa vecí, lebo ešte napríklad možno vybieluje ten papier, dá sa povedať, takže ale jedna papieráreň mne uškodí. Dobre, tú elektrínu máme takmer zadarmo. Čiže tu by som ani moc neriešil. Tu by som najradšej tie stoličky riešil. Neviem, či to nezačneme dovážať, pretože proste tých stoličiek nikdy nebude dostatok. Keby sme si ich dali importom, čo by to bolo? No moc veľa krajín, ktoré by tu tie stoličky robili, nemáme. Wood, fabric, hardwood, electricity, oil, tools. Takže z každého rožku trošku, ale toho oleja sa tam až tak veľa nemíňa. Takže tam to nie je až také úplne že zlé. Postavíme si 5 nových týchto a tu už pôjdeme pomaličky na fest, čo sa týka tých olejových systémov. Postavíme si ešte dvojo, aby sme mali nejakých, myslím, že už len potom dvojo do zálohy, čo je naozaj málo, takže by som skontroloval, ako sme na tom teraz s tým olejom. No, je hodne drahý, takže by sme toto asi asi by sme mali nejako to riešiť, keď máme taký drahý ten olej. Môžeme postaviť nejaké furničurárne, kde by sa ten olej nepoužíval, teoreticky. To je možno dobrý nápad. Akože je to taký spiatočnícky nápad, ale už to oleja moc nemáme, takže možno tunak by sme mohli mať nejaké. Furnitures. Alebo vo West Galicii, teoreticky. Ok, postavím ich tam petoro a oni budú používať starodávne systémy. To znamená, že nebudú používať vôbec olej. Máme to na trojčku pekne a ideme na to. Dúfam, že toto rýchlo spravíme, tento kultúrno exclusion. Ja ho vlastne nechcem, ale keď to zruším, okamžite bude revolúcia. Akože v tej sekunde. Musí od nás dovážajú grain, small arms a die. Počkaj, to je niekto iný. Galicia a Londomeria od nás die. OK. Peniaz by sa asi ani nebudem nejako zaoberať. Vínko, celkom lacné vínko. Daj sem. Šťukli sme na to vôbec? Vôbec si na to nepamätám. OK, šťukli sme na to. Takže teoreticky sem môžeme hodiť ešte jednu government budovu. Z toho dôvodu, že tu máme skyscraper, takže sa to celkom oplatí ju tu mať. Ďalšiu do nášho staku. No. Ja verím tomu, že sa nám to tu ešte nejako podarí vylepšiť, lebo toto by mohol byť teoreticky už konečne posledný diel z tejto série. Máme ich naozaj už veľa. 30 dielov je naozaj extrém. Môžeme spraviť ešte jednu univerzitu sem.
Nech sa ľudia potešia. Možno jeden barax. To sa úplne potešia. Aspoň bude chrániť armáda. 18,5 je veľmi zlé. Takže, jak môžeme mať toto také malé, keď toto máme také vysoké? Rozumieš, ma ostatné veci sú akože úplne v pohode. Aj nezamestnanosť sme úplne potlačili, dá sa povedať. Oh my god, tu iba 8600 nezamestnaných ľudí, tak to je skoro nikto. Okej, okay, najväčšia nezamestnanosť je vo West Galicii, tu je 115 000 ľudí nezamestnaných. Tam by sme to mohli nejakým spôsobom riešiť, ale už tu stavárame tých 5 manufacture. Takže tam by sa to začalo troška vylepšovať. Toto čo znamená? Čo sa toto deje? Je to sú cash rezervy, okej. Okay. Akože môžete tu mať ešte aj 4 tieto tooling workshopy, prečo by ste ich tu nemohli mať. Samozrejme to bude tlačiť ešte na cenu ironu. A budeme potrebovať možno ešte nejaké steel mily. 55-kový steel mill. OK, tam máme celkom veľkú steelareň, preto u našu krajinu zabezpečuje steel. Normálne, že je skutočne veľa. OK, 18,6, a to je vlastne tu na 23,0. Fúha. To je dosť ďaleko od nás, dá sa povedať. OK, ale naša ekonomika posilňuje stále viac a viac. My sme na tom lepší ako Nemecko. No, na Britániu sa asi v tomto dieli nedostaneme, lebo tam má o 100 miliónov lepší. Má nových supportérov. Tak kto to tu podporuje? To sú klamstvá. Ja tomu normálne neverím. Oni sa nás tu snažia všetci oklamať. A všetci títo nás nemajú radi, neviem prečo. Čo sa tu stalo také? No, toto iba jedný chcú podporu... Počkaj. Bohemia má zlý market access. Že tu už máme takú... Jakže fired? Čo sa tu vyhadzujú ľudia? Prečo? Sa normálne vyhadzujú ľudia. Zvláštne, možno, že už tam nie je proste kto by sa chcel zamestnať, ale stále tu máme veľmi veľké množstvo peasantov. Tu neviem, čo sa nezamestnajú všetci. Máme 18,4 standard of living, 18,6, 19,2, 18,2, 19,3. Problém je v tom, že keď naša populácia tu bude taká, že bude tu nejaká kultúrna exkluzia, tak sa môže stať, že sme... Že nejakí ľudia budú akože hodne nespokojní s takým niečím. Toto môžeme vypnúť, čo nás nezaujíma teraz. 9,01 radikálov. Čo odo mňa chcete? Prečo ma nemáte radi? Mi povedzte. Oil discovered in Valachia. Okej. Okay. Valachia. Okej. Okay. Neviem, čo by robí myš, ale cestujeme po celej mape. Dobre, niečo staváme, takže... Počkaj. Stále sme jediný výrobca telefónov. A čo rádi? Toto je neskutočná hra. Ja tomu normálne neverím. Že ak je toto vôbec možné? Chápeš ma? A jak môžeme mať potom také dobré GDP a takéto veci, keď proste neprodukujú? Máme tu na celkom veľký problém s týmito DICE, ako pozerám. Dobre, posledná technológia nevyskúmaná? Už máme úplne všetky. OK, už máme úplne všetky. Tak ideme sa nudiť, čo sa týka technológií, samozrejme, ináč sa nenudíme. Ja by som sa na tie DICE pozrel odborným okom. Wood fertilizer sulfur. Aha. Tak tam nevidím až taký problém postaviť ďalšie. DICE. Problém je v tom, že už to nechceme sem. Už to chceme... Tam, kde je najväčšia nezamestnanosť, čiže asi sem. Nejakých 6 by mohlo stačiť. Čiže ono sa tam používa aj fertilizériku trocha, takže môžeme tam... ...upnúť aj toto. Dobre, čiže teraz ideme na to worker protection okamžite. Mali by sme byť OK, si myslím. To worker protection má vysokú mieru úspešnosti. 86%. Takže to by sme mali dosiahnuť absolútne bez akýchkoľvek problémikov. To by som bol rád, ale...
My máme dokonca 630 možno stavať. To sa mi zdá celkom veľa. Najviac sa ma trápi, že tie dice sú veľmi drahé. Musíme to nejako vyriešiť. Ale my aj toho oleja máme málo. My aj toho oleja proste máme dosť málo. Napriek tomu, že tie oil rigy som už postavil na maximálny prevodový stupeň. Budeme musieť niekde znížiť používanie toho oleja asi. Asi v sklárňach. V sklárňach nám to možno aj nepomôže. Lebo v sklárňach to vôbec nepoužívame. Aha, tak tam asi to znižovať nebudeme. Dokonca ani tu takto vôbec nepoužívame. Kde som sa to dostal? Povedz mi to. Na rovinu. Že nemám dosť tohto, čoho potrebujem mať dosť. Sa vráti iba 6000 laborerov? To nie je až také hrozné. Bude to mať menšiu účinnosť, ale who cares. A ešte niekde to bude musieť asi riešiť, asi to nebude stačiť. No ako tunak to môžeme v pohode riešiť, si myslím. Á, to je smutné normálne, nedoplaču. Teda vôbec mi nie, ale akože budeme sa tváriť. Tunak s tým asi nemôžeme nič spraviť, aha. Zvedavím, či nám bude stúpať to SOL, keď budeme mať toto spravené. Ja verím tomu, že bude. A ešte k tomu budeme mať aj toto. Takže naši ľudia sa budú mať akože úplne že profesionálne, by som povedal. A radikáli pôjdu preč, všetci. Normálne, všetci odídu. Som zvedavý. Keď máme worker pro... Minus 1,22... milióna radikálov. To je dosť veľký mínus. Teraz len dúfať, že sa to nevráti naspäť. O, ide to hore. Nechoď hore! Dobre, ja už neviem, čo mám pre vás viac urobiť, ale máme 5. rating odrazu. Tam sme sa chceli dostať, no. Keď tie syntetické vecičky sa robia, toto z toho je fakt ale nedostatok. Akože absolútny nedostatok. Zatiaľ nám tunak asi zlyhávajú railways dokonca. Chýbajú nám motory, že by tie railways tak zlyhávali kvôli motorom? No, ani nie popravde. Motory sú celkom v pohode. Musíme nejako vyriešiť problém s tými... s tým olejom. V našej krajine toho oleja nie je až tak veľa, jak som si myslel, že bude vždy. To je také kontraproduktívne, ako to len viac už kontraproduktívnejšie nemôže byť. To je strašne kontraproduktívne, neviem, či by som to mal robiť akože. Viacej laborerov tam bude proste pracovať, tak to nie je až také hrozné, ale... Nepáči sa mi to. Podporuje fašistickú party, ale ja nechcem ďalších radikálov. Tak poviem, že si môže povedať, čo chce. Bohužiaľ. GDP per capita, first place! Počkaj, za nami je Slovinsko. OK, Slovensko a Slovinsko. Vtipné. Ale aspoň si nás budú ťažko ľudia mýliť, keď budeme zase... Vlastne neviem, či teraz to nepodporuje to, že si nás budú mýliť ešte viac. Teraz neviem, teraz som úplne že v pomikove. Že vlastne čo sa bude diať. To
Hlavne niekto mi ten tu olej proste kradne. Rozumieš ma, lebo všetci ho potrebujú. A ja tu nemôžem urobiť žiadnu viacej nejakú protekcionistickú vec, aby som ho viacej ochránil. Nedá sa to proste. To znamená, že tu je nejakým spôsobom voľný trh a keď oni si povedia, že budú môj olej proste preplácať, tak potom moje podniky ten olej nebudú mať. Takže ja, keď budem darmo niečo znižovať, tak proste to je poptávka, by som povedal. Počkaj, čo tu lietadlá sa mihocú? To je dodávanie alebo alebo export tých lietadiel? No ako išli sme na malú chvíľku dole s tými radikálmi, ale zase sa to nejako pohýba nesprávnym smerom. Mňa skôr zaujíma toto, kedy bude hotové. To by nám mohlo teoreticky tých radikálov ešte dať dole asi. Po teoreticky ešte môžeme spraviť to, že pôjdeme aj tu hore. Turmoil a potom aj tu ešte. Standard of living by nám celkom pomohlo. Samozrejme, keď tu nemáme vôbec dice, tak to je veľmi ťažké, táto situácia. My ich dokonca ešte ochraňujeme. No tak to je... Neďakujem trade agreements, si neprosím. Mali by sme asi dať free trade a trade agreements so všetkými. Niekto nám prestal dovážať víno? Možno Maďari nám na chvíľku prestali dovážať. Takto sa k nám chovajú! Takto sa k nám chovajú! Či dokonca... Taký pocit, že... Že my to vyrábame ešte menej ako predtým. Napriek tomu, že sme spravili nové stavby. Tu je zaujímavá situácia. Ukáž to sem. Tie dice sú celkom dôležitou vecou. Wood, fertilizer, sulfur. Všetko by sme mali mať dostatok, ale ideme to skontrolovať. Čiže wood. OK, wood je troška drahý. Fertilizer a sulfur. Sulfur je v pohode. Fertilizer je v pohode. Takže jedine drevo je troška cez čiaru. Každú nezamestnanosť. 61 776 168. Tu nemáme žiadne drevárne, ale... Prejme to takto, že to takto troška, že rozmiestníme, by som povedal. It's me or them! Okej, tak inteligencia nech máme, nie? Keď je to it's me or them, tak Trade Unions je moja strana, ktorú som od začiatku podporoval, milí diváci. Že ešte my tu vieme spraviť takú vecičku, že tu na toto vieme switchnúť na Covered Markets, čo by stálo enormne množstvo stýlu. Akože naozaj enormné, no. My sme mali oveľa viacej klerkov a shopkeeperov. A či by sme sa z toho vedeli dostať, aby ten stýl sme mali až tak veľa stýlu, tak to neviem, fakt. Či by sme vedeli spraviť toto? Ale to by nám iba uvoľnilo tých laborerov, tak to sa nám absolútne neoplatí asi. Neviem, prečo máme iba plus 2400. Tu sa tu nám zmizol ten investment pool, nezmizol. My odrazu nejako málo peňazí zarábame. Z neznámých príčin. Sme zarábali 100 000, ale nechápem to, čo sa to zase udialo. Munícia nejaká predržená. Oh my god, my ideme normálne do mínusu z neznámých príčin. Že trocha ekonomika nám tu nejak skomírá, ale nie je to až také zlé, ako by sme si mohli myslieť. Dobre, možno by sme mali niečo ešte dať urobiť, ale mrkneme sa na tie dice. Na tých máme stále nedostatok. To je neskutočná hra. Ukáž. Subsidujeme to. Nech tam prídu noví ľudia pracovať, samozrejme. Sme tie drevárne tak rýchlo postavili, že už máme všetky hotové? Tí radikáli išli skoro naspäť, ako boli predtým. Zaujímavé.
Poďte tam všetci pracovať. Potrebujeme vás tu. Okamžite. Lebo samozrejme, keď je nedostatok DICE, tak to celý priemysel tam akože skapíňa. Že aby sme to vyrovnali, možno by sme mali nejakú aj doniesť. Môžeme si dovoliť, aby nám jeden celý priemysel sa vypínal kvôli tomu. Aj cukru je nejak málo. Počkaj. Aha. Sa mňa platí do nezolej. OK, pozrieme sa na náš governmentíček. No, ja si myslím, že pôjde. Máme komunistickú party dokonca. Necháme to asi zatiaľ takto, s tým našim governmentom. OK, pozrieme sa na ten DICE. Stále to nie je dobré, neviem, čo mám urobiť viac. Tu nikto nechce pracovať? Že sú voľní ľudia? Všetko by malo byť z týchto dostatok veľa vecí. Tu je veľmi zaujímavé. My sme ten DICE pošefili tým, že sme ich doviezli. Ale dúfam, že tam aj začnú ľudia pracovať, tam kde by mali. Vínečko? Nebude. Kavička? Nebude. Zase nejaká zaujímavá revolúcia sa tu chystá. Toto je ktorá? Mass conscription. Toto zase kto od nás chce mass conscription chcú od nás? Všetci, aha, pozri na to. Čo to znamená? Ja to veľmi nechcem, lebo to je akože odklon od profesionálnej armády. Rozumieš ma? Možno to budem musieť spraviť. Akože ono mi to až tak nevadí. To znamená, že bude sa musieť chodiť na povinnú vojenskú službu, čo fakt... sa mi zdá profesionálna armáda o trošku lepšia, takže neviem. Ja už tu počúvam všetkých, aby oni mi kážu, čo mám robiť. To sa mi fakt nepáči, že každú chvíľu to niekto odo mňa niečo chce. 69 je tu napísané, čiže možno, že to stovku ani nedosiahne. Nikdy. Môžeme si to nechať doniesť čaj. Čaj by som bral. Trošku čajíka sa zíde mať. Dobre, DICE išli dole, takže sú... nie sú v priateľnej sume stále. Možno, že to takto nefunguje, lebo tu máme tých 95%. Ťažko povedať. Toto zrušíme. Možno by som mal nechať nejakú revolúciu, aby prešlo, lebo toto je neskutočné. Nemá to nutia robiť veci, ktoré nechcem robiť. Rozumieš ma? Čo to tu podskakuješ? Ryba, oblečenie. Podľa mňa tieto základné veci sú v celkom dobrom stave. Nie sú drahé. Rádia sú drahé, to je pravda. Môžeme spraviť toto. Troška taký mixíček si urobíme jeden. Samozrejme, tam treba aj potom tools. Fajn artíček jeden ďalší. Niečo nám tu postihuje tú ekonomiku celkom výrazne. Už by to asi nemalo ísť vyššie ako potiaľto. Čo by sa vlastne stalo, že keby som to dal, tak by ma mali všetci radšej. To je pravda, no. Všetci by ma mali radšej. Takže ono to nie je až také hrozné, ale... uvidíme.
Rusko poškoduje naše vzťahy. No tak to možno budú chcieť s nami nejakú vojničku, možno. Dúfam, že nebudú chcieť teda, ale... Že nikdy nevieš, no. To sú lacné veci. Olej je proste drahý, no. Potrebovali by sme dobiť asi nejaké nové územia, by som povedal. Aby nebol drahý. Nesem ešte nejaké stoličky, možno. Od radikálnych Rumunov ich to nesieme. Oni niektorí majú ropu, ale tá ropa sa nám absolútne neoplatí dovážať. To nás nikto nechce z týchto. No ukáž to sem, tak to dáme. Že stane. Radikálov 9 miliónov hneď. 100% šanca, že to bude... OK. 100% je celkom veľa. Ale nie som s tým vôbec spokojný, že to musím dať. Ale tak, čo sa dá robiť, no. Nie je to až nejaké úplne že hrozné. Celkom aj železo začína byť drahé. Máme celkom dosť veľké rezervy, takže sa netreba obávať. Potom k tomu máme ešte ten investment pool. A keby zvýšime dane o jednu priečku, tak máme 98 tisíc, takže... Takže vlastne sa netreba ničoho báť, nie je to až také hrozné, kebyže ideme aj do minusu, dosť dlhú dobu. Kebyže niekoho pridáme, industrialistov? To by až to nešlo. Dobre, takže nemáme koho pridať, lebo títo k nám nechcú. Fašisti asi sa nemusia s komunistami, ako pozerám. No. Že sklo je celkom drahé. A veľa staváme, takže sklo je vtedy vždycky drahé. To neviem sa z toho vysomáriť, že ako to spraviť, aby nebolo. A 32%, to vôbec nie je až také hrozné. Ja som si myslel, že dneska potiahnem na 40 tento EZL, ale zase sa mi to nepodarilo. Potiahol som iba troška vyššie GDP, ale medzi tým nás niektorí predbehli, dokonca sa pred nás dostal per capita ešte niekto. A naši milovaní Slovinci sú pred nami. Tak aspoň, že tak. Že by sme vlastne takto vedľa seba. Dobre, nevadí mi to. Stáva sa. Ale snažili sme sa, samozrejme. Čo sa týka tohto, sme na treťom mieste. A tam sme dlhodobo. Niektorí ľudia proste nechcú čítať, aj keď sme im postavili veľké množstvo univerzít. Majú problém sa naučiť asi. Ó, cukor je neproduktívny, a prečo? A ten je vždycky tak na nule, to je okej. Ale na prvom mieste v výrobe tohto. Rady. Veľa vecí tu máme také na hrane, že by sme potrebovali mať toho viac. Myslím si, že aj tunak nás niekto... Niekto od nás donáša do zela oleja, podľa mňa. Ja viem, čo by sa stalo, kebyže zapneme všetko na olej a začneme ho dovážať. To je celkom dobrý experiment. Rozumieš ma, že by sme to dali ako vabank. Lebo podľa mňa to funguje tak, že vlastne firmy si to nakupujú a koľko sú ochotní za to zaplatiť, tak ide hore cena, samozrejme. Tak by to malo fungovať. Nie, že my budeme mať uprednostnených našich. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Nedosiahol som úplne, čo som chcel. Robím tu veci, ktoré nechcem. Ale akože Victoria ma baví ako jedna hra z najviac. To som úplne zle povedal. Proste Victoria ma hodne baví. V poslednej dobe. Takže... Dúfam, že to bolo aj cítiť z tejto série. Majte pekný deň, milí diváci.